Navštívila viaceré krajiny Blízkeho východu počas vojny s islamským štátom, dokumentovala v Iraku záchranu jezických žien. V súčasnosti skúma náboženský radikalizmus v rámci doktorátu na univerzite v Brne a vo Viedni. Popri tom je redaktorkou denníka Postoj a pred niekoľkými dňami sa vrátila z Ukrajiny. Ivana Morová je mojou hlaskou. Vítaj v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých. Tak si priniesla už myslím, dve reportáže. Stačí sa ti takto vypísať z toho, alebo máš potrebu, že aj nejaký čas, aby si tak spracoval tie dojmy a emócie. Stačí sa mi vypísať a potom, že vybehať riadne. Ja som teda, ja behávam, tak to tak človeku dobre robí. Ale už to bol, že menší skok do reality, ako keď sa človek vráti, že z Iraku a zo Sýrie. Akože na vojnu sa nedá zvyknúť, to, to mm -hmm. nechcem povedať, že som zvyknutá na tento typ násilia, to sa nedá ani. No, to sa nedá. Nie, nie je to v ľudských možnostiach, ale asi mi pomáha, alebo teda pomohlo, že som nebola prvýkrát v nejakom takomto prostredí, ktoré je v vojnovom stave. Uh -huh. uh, Práve to je aj tá otázka, že nás na Slovensku to tak dosť zasiahlo tým, že je to náš sused, je to naozaj nedaleko. Uh -huh. uh, ty si už do istej miery, tak vôbec, ako to poviem, zvyknutá hej, na nejaké tie konflikty, uh, nebezpečenstvo, vojnu. Uh, bolo toto pre teba niečím iné, alebo to už bolo proste oblasť zasiahnutá nejakým konfliktom a tak som sa na to pozerala. Ja som bola zvedavá, ako to budem vnímať. Bolo to iné. Hej, že mm, asi skôr to, že som sa začala báť o svoju rodinu a o svojich blízkych a o svoju mm. krajinu, lebo je iné, ja sa čo už špecializujem, ma primárne Blízky východ a ten je tak, že, že ďaleko od nás. Hej, že mm -hmm. Tak si to povie, že to sa nás tak netýka. Ja som v tom čase, keď vybuchla tá vojna, alebo teda tá agresia Ruska. bola akurát v... No, na hranici Tajikistanu a Afganistanu sledovať tam tie pohyby Talibanu. A, zrazu, a to mi prišlo také, že dobré, hej, že to je akože nepríjemné a som v takom nejakom kontexte, dajme tomu, že ohrozujúcom. Ale keď som sa dozvedela potom na letisku, že vlastne, čo sa deje v blízkosti mojej krajiny, tak som bola mnoho z toho viac znepokojená. Takže ja som prišla domov a ja som videla blízky, ktorí to tak akože dosť prežívali. A a rozumiem tomu, že aj Slovensko nie je zvyknuté na vojnu. Hej, že nie sme zvyknutí. A ďaká Bohu za to, však to je úplne úžasné, že sme to tu už roky nezažili. Um, a teraz je to v našej blízkosti a nás to pomerne nejako aj mení. Aj, aj, ja som taká akože prekvapená aj v tej našej... že ma baví sledovať, ako to mení aj nás Slovakov, ako vnímame, že prvýkrát to nie je akoby, že o nás, ale o pomoci fakt krajine, ktorá je susedská krajina a je vo vojne aj v takejto brutálnej agresii. Ja som bola veľmi taká vďačná tým dobrovoľníkom, na, no, že som tu aj potom trošku neskôr prešla tie, tie naše uh, hraničné priechody a uh, sledovala tú organizáciu, ktorá, hej, jasné, že boli tam momenty, keď to tam zlyhávalo všetko, ale že bežní ľudia, ktorí proste prišli a zachraňovali to, kým sa štát rozbehol a, a dal to dokopy nejako. No, no a predtým, ako si išla na Ukrajinu, tak mala si nejaký obraz, mala si nejakú predstavu, mala si nejaké informácie. Bola tá situácia potom na samotnej Ukrajine v Kieve prekvapujúca pre teba, alebo bol to taký nejaký ako keby, komplexný obraz, ktorý si mala už aj na základe nejakých tých predchádzajúcich skúseností? Ja som nečakala nič. Ja som tam išla s tým, že... Um, uvidíme, hej, že mala som nejaké, um, že chcela som sa dozvedieť čo najviac o človeku, ktorý tam je, ktorý je mi blízky. Ja teraz to poviem tak, ono to bude znieť ako rasizmus a ja úplne chápem, že to tak budú vnímať, ale že ja keď som zažila vojnu, um, bol to konkrétny moment, si to úplne pamätám, ako to je môj mozog, ako sme zvyknutí ako ľudské bytosti nejako vnímať realitu, tak ako som si to pripúšťala, hej, že to, to Brutálne úvodné násilie v tej vojne som chvíľku brala, že to je akože počítačová hra. Že ja som sa hrala hry, keď som bola menšia s bratom PlayStation tejto Somariny a milovala som to. A mozog si to spojil, že toto nie, to sa nedieje, hej, okolo mňa. Tie mŕtvoly proste, to nie sú. Ľudia to sú, akože to je hra. A potom už na, na tie dojmy človeka proste prichádza, že vlastne to cítiš, vnímaš, hej, tú realitu, že to už tak akože, to už nie je, že aha, že tam je nejaký problém. A vnímaš tam tých hračanov. A to sú tvoji, akože sú to ľudia, sú to tvoji blízky, dajme tomu, že ich poznáš tak, a niektorých, ale stále to bolo, že to sa, ešte stále sa ma to nejak netýkalo, že, že ja som predsa len, hej, z Európy a ja som tak túto prišla, že novinárka tak. A potom som sa to úplne naplno uvedomila, keď som mala ja už akože dávať prvú pomoc, lebo nás tam bolo málo, ja som novinárka, ja som nevedela úplne nejak tam robiť viac, ale tak čo som veľa, tak to som akože sa snažila. Tak som jednému mužovi tam obvezovala hlavu a vtedy som tak naplno že že fúha, že ten mozog si to tak, že áno, že toto je vojna. Uh -huh. Už si vo vojne. Nie no. že... si v tej počítačovej realite. Presne, už uh -huh. ma tak ten mozog púšťal v tom, ako si to uvedomiť a teraz to zvládne ten nápor tých emócií, že ten človek tam vlastne umiera. A som si potom uvedomila, že ten tretí moment by bol, alebo ten tretí level, že keby sa stalo niečo z mojich blízkych, akože Slovákov. Hej, že z Bielých sme tam boli proste pár ľudí, štyria v tom čase. A vtedy by to bolo ako, že asi úplne najsilnejšie, že, aha, že, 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 že je iné, aby to teraz ľudia pochopili, lebo je to také citlivé, že je iné, keď vidíte proste vojnu v inej krajine, kde tí ľudia sú proste nejakí a my sme, že bieli Európania. Aby by som pochopila, že keď sa to stalo už mojim kamarátom, tak už by to bolo, že, že to človeka bolí fyzicky. Hej? Že, ešte si držíš nejaký odstup, keď je to vojna iného štátu, iných ľudí, iného etnika ja neviem čo. Mm. Ale toto už by bolo, že, že au. Že to, to, proste... Naša si sa nikomu nič nestalo z tých Slovákov. A som si uvedomila, že ako nás ten vlastný akože mozog a to vnímanie púšťa do toho, že my aj teraz Jedna z mojich otázok momentálne, čo si tak akože riešim, je, že, že obrázky na Instagrame dnes, čo sme si posielali nejaké stupidné akože stejky, hej, si to fotíš, lebo neviem vlastne prečo, tak teraz to nahradili, že obrázky z buče. A my si zrazu posielame veci, ktoré, že nechodia v komunikácii rôzne zábery, Kramatorsk, hej, aj z toho tam boli, z toho okolia, Charkov a teraz, sme mi na to pripravení, že my sme si tým neprešli, tým, že čo to vlastne je a či to ten náš mozog, ja som mala tú možnosť to, to pre, prejsť tým procesom. Ako keby tak postupne. Hej, hej my, my a to sme tak zaplavený naraz. A my sme zrazu, tá naša krehká, pokojná, dajme tomu, že zvyknutá na veľký typ komfortu, európska civilizácia, zrazu sme sa dostali do takej akože blízkosti vojny, ktorá sa nás týka veľmi, veľmi priamo. A trošku sa bojím aj tej našej hysterie, aby sme to vedeli v sebe ustať. No? Tak som sa veľa, som sa rozkecala. Áno. Prepač. Však na to si to, aby si rozprávala, práve to, sú, práve to je zácne, že, že vieš tak ako keby pomenovať aj ten proces, ktorý sa u teba odohrával a ako, ako, to celé ty vnímaš, lebo naozaj, keď sa človek na tým takto zamyslí, tak máme to veľmi blízko. Veľmi. Že... A to sú, že, to sú nám blízki ľudia. Aj ten jazyk je ohromne blízky. Mne sa tá Ukrajinčina akože veľmi páči. Slovo prosím sa voje, buď láska. To sme si tam akože hovorili, že neustále. Nože no, že aj tá mentalita, veď, akože ja som si musela nejako zvykať, tá blízko-východná mentalita je iná. Aj ten prístup k ženám, aj vôbec, ako tam ľudia fungujú, aj ten náboženský rozmer. Ja tu mám veľmi rada, tú, ten región, aj ho akože akademicky skúmam. A tá Ukrajina pre mňa bola nová v tom zmysle, že, že hoci mi to je že blízke, akože ľudsky a aj národom, že sme si tuto vlastne susedia, tak um, vidieť ten Kiev, ktorý je také, európske mesto, zrazu v takom prázdnom štádiu, že tam proste pár ľudí a teraz tam počujete na pozadí taký ten tých toho bombardovania v obchodoch poloprázdne obchody, tak zrazu, že aha, že toto je vojna v Európe. Hej, že je to nový obraz pre mňa určite tiež, že, že sa to odohráva vlastne v našom prostredí. No. A ako sa mimala tých ľudí, čo tam zostali? Už to mali spracované za, za ten čas, alebo dá sa to vôbec nejako, ja neviem, stále mi ide to so slovo, že zvyknúť, hej, len ono to je ja neviem. Čo sa no, sú tam rôzne typy ľudí, ktoré tam ostali. Sú tam väčšinou že muži, hej, Lebo poslali svoje manželky deti a teda preč. Či už na... To čisto o Kieve. Že či už do nejakých lepších častí na, na, západ, alebo akože mimo úplne Ukrajiny, ako, ako teda do iných krajín, dajme tomu Európy. Keď na to boli financie, nie každý má financie na to, aby proste odišiel z, tej, hej, z tých bombardovaných častí. Aj to bolo neuveriteľné, že by sme prešli proste niektoré domy, ktoré boli priamo zasiahnuté, že bola, že čas domu chýbala. A teraz ty vidíš, že tam prechádzaš tým domom a tým tí ľudia proste niektorí stále bývajú. A teraz, hej, ty máš jeden byt a vedľa teba je diera. Tak ja som sa tak pýtala, že a ste nejako riešili tú statiku, že ale hej, že tam správca povedal, že akože by nemalo, že nič padnú, tak mi že OK, že to je super. Hej, že teraz, akože tá pravdepodobnosť, ale aj ten pocit, že ty vlastne spíš že teraz ti tam, ja neviem si ten ráchod predstaviť, ale ti otrhne kus domu. A ty tam teraz, ja by som asi zaspávala s tým, že a to, to nestane znova teraz. Hej, že tá pravdepodobnosť momentálne v Kieve je, je minimálna ale keď sme tam boli, tak ja som počula, že neustále, primárne v noci, hej, že jednak e, to bombardovanie, ale aj, aj strelbu. Tak je to, bola to vojnová zóna a hlavné mesto bude vždy lákať pozornosť. No, to, to, to tak bude. Čiže boli sme tam potom aj v takej že stanica metra, kde tí ľudia žijú už niekoľko týždňov vlastne od vypuknutia toho konfliktu, teda tej ruskej agresie. A a chodia tam, asi ani nie, ja som to písala teraz v tej reportáži, tak sa ospravedlňujem, ak sa opakujem, ale sa mi to zdalo také dôležité, že oni sa nebo, ani tak, že ich trafí tá raketa. Hej? Ale toho, že ty chvíľku potrebuješ nepočuť to, že tvoja krajina je vo vojne. A tam v tom podzemí je to fakt, že akože tam je ticho. A to ticho je hrozne dôležité, čistý maslo, hej? že pocit bezpečia, my to potrebujeme veľmi. A keď tam oni chodia spať a majú byty niekde na predmestí, ktoré sú, že tak tam si chodia, že cez deň zuby, a sa učesať, a potom akože prídu na nocu znova do toho, do toho metra. A je to také, také prostredie, ako keby si kempovala, že vy sa tam všetci už poznajú, majú tam také matrace, ponožky rozložené, hej, že tam sa proste býva a si tam robíte čaj. A bolo to, že tu ľudia nás úplne prijali, bolo to... Mm -hmm. Ľudia vo vojne, ja tak zvyknem hovorím, že vojna je proste ako alkohol. Fakt, že z teba vyťahne buď to najlepšie, alebo to najhoršie. A teraz... A ja tak si myslím, že tí Ukrajinci sú silnejší ľudia ako my. Hej, že oni sú takí húževnatejší asi. Že ja sa bojím, že keby nás takýto konflikt zasiahol, možno sa mýlim, ja by som chcela sa mýliť, ale že by sme sa skôr zlákli a tak začali akože tak polajačať, stačiť, Kto vie. A oni sa tak zomkli. Je pravda, že ten konflikt už trvá nejaký čas. Hej, tá otvorená vojna je teraz, tých niekoľko týždňov, ale akože od toho Majdenu oni v tom nápetí žijú, že, že, dlhodobo. Ale ja som obdivovala tú ich silu, aj solidaritu. Ja som už dávno čakala, že prestane. Ale to vzopätie je je prítomná na tých ulici, aj tu ľudia spolupracujú. Kto vie, tak to robí. Hej? Že keď ja viem šofrovať kamión, tak dovážam, čo sa dá. Keď ja viem variť, tak proste varím pre ľudí, ktorí sú na frontovej línii alebo v nemocniciach. A to je taký mechanizmus, ktorý naozaj tí ľudia že vytvorili, že ich nikto nekoordinuje. Hej? Ale že, že sa tak, som sa rozprávala s takou ženskou, veľmi sympatickou v jednom podniku v Kieve, ktorý bol otvorený, že jediný. Tak sme tam behli, lebo nám trvalo teda na toaletu a tak. A ona, že No, že každý robí, čo vie. Že proste my sme, že koordinačné centrum, pre, my tu varíme pre nemocnice. A že ona sama nevedela, že toto dokáže v živote. A teraz pozeráš na ňu, vie, že tá vojna ťa proste tak, tak k tomu proste no, nakopne. tak sa hovorí, že v takýchto situáciách človek až spozná, že aký je silný a čo, dokáže. Takže ako... ťažko, áno, áno, ťažko sa mi to hovorí, že ako nie sme v tej situácii, nevieme a keď by sme ani nezistili. Ako, to. Ale sú tam aj, akože je tam veľa pekných vecí, že nám si tu ľudia spolupracujú a proste nikto nerieši nejaké banality, proste fakt ide o prežitie, tak teraz ideme spolu ako spoločnosť vytvárať nejaký celok a to, keď potom sledujem našu slovenskú spoločnosť v takom tom polarizovanom hysterickom rozpoložení, tak z toho mám strach. To, to sa ťahá už od tej pandémie a myslím, že to trošku je na nás novinárov, aby sme to vedeli tak akože že kultivovať a nie ešte prikladať tie, tie brvná do toho ohňa, ktorý tu už je, lebo Sám to môže vypomstiť. Ľudia sa boja, my sa bojíme, hej, že vojna je túto kúsok od nás. Teraz sme boli doma dlho zavretí, to na to človeka tiež nejako akože vplýva, nie úplne najlepšom, najlepšom... No áno, a bol čas na že... trošku na nadýchnutie a prišla takáto rana. Áno, tak um, hej, a súčasne to chcem povedať, možno, že taká drobnosť, že mi sa v čom si že uľavilo. Um, lebo ja som mala ten taký veľký kontrast, on tak akože narastal, že keď som sa vrátila domov z tých akože takých tých náročnejších nejakých terénov, tak som tak behal do takých konverzácií, že no, idem si kúpiť väčšie auto a chcem akože, vieš, že a teraz tam sedíš a že fúha, že mňa to strašne nezaujíma. Ale proste je to normálne, že civilizovaná spoločnosť, ktorá nie je vo vojne, rieši takúto vec. Hej, že väčší byt a väčšie auto a kam dám dieťa do škôlky. A teraz tie diskusie sú už výrazne iné a že už evaluujeme akoby, že úplne inak, hej, že čo žijem, ako žijem a žijem dobre a mám, ak mám, že navyše, tak dám iným ľuďom, ktorí to potrebujú, lebo utekajú s dvoma taškami. Ja som vlastne bola teraz um, so slovenskou katolickou charitou v tom Kieve ako teda dobrovoľnička, ale ma to zaujímalo aj novinársky, teda, ako to tam celé vyzerá. Um, a bola som taká píšná, aj to chcem povedať, že, že, čo tam vlastne, že ako Slovensko aj po tej poslednej dávke naozaj toho podporného systému. Ja nechcem do toho ísť, lebo viem, že to spôsobuje strašne veľké vážne, ale to aj z 300, že, že pomáhame tým súsobom, aby sme pochopili, že to sa nás týka. Hej? A že ja by som, úprimne za seba hovorím, nechcela mať hranicu s Ruskou federáciou. Uh, si povedala za takú zaujímavú vec, že na jednej strane teď aj trošku potešilo, že tie diskusie a to uvažovanie o živote sa, sa mení a že naozaj je tak, tak, tak pozitívne to teda môžeme vnímať, že sa tak preskupili trošku naše tie priority Určite. a že, že jednoducho uh, si uvedomujeme, čo je, čo je to najdôležitejšie. Ten komfort človeka vie aj podľa mňa, že trošku ničiť, lebo žiješ tak akože v takej komfortnej zóne svojej a aby sa celá vlastne tá naša Mm, čo snaha v živote je, že ten komfort len tak, udržiavať, aby sme sa mali dobre a teraz, že buf, hej, že nikto nečakal, že tak, takejto blízkosti uh, toto vypukne mm. a tak preskupujeme tie hodnoty. Trochu. No a naučilo ťa toto, tomuto, takémuto zmyšľaniu, alebo takémuto názeraniu práve tie tvoje skúsenosti, ktoré si mal z Iraku, Sýrie a z týchto, z týchto krajín, že badaš aj na sebe, že kedy u teba preš, prišiel takýto ten prerod? Uf, asi, asi áno. Mm, mňa veľa naučili tí ľudia v tom teréne, že akože byť reportérkou je obrovský dar, lebo stretávaš proste, že ja, ja som keď si pokrývala tú domácu politickú scénu a potom som prišla na to, že ma to hrozne nezaujíma už. Akože intelektuálne ma to vôbec nikam. Že som si povedala, že stop, jedného dňa, že aj si pamätám ten moment, ja som bola na nejakej tlačovke a viem, s kým to bolo, a ja som si povedala, že čo tu ja robím a už tu nechcem byť. A že už nikdy viac. A som išla do toho terénu a tam tí bežní ľudia, bežní v zmysle, bez nejakých veľkých sociálnych statusov, že to vôbec, a toľko odvahy, čo v sebe majú, aj také obetavosti a láskavosti, tak to, to, to sa, akože na to sa dobre pozerá. A v tej vojne je to také akoby silnejšie. Hej, tam, tam musíš konať vtedy. Čiže tí bežní ľudia mňa hrozne oslovujú a som rada medzi nimi, keď potom o to môžem písať. A je to, že tam ťa to naučí samé. No, že potom aj človek tak akože sám seba trošku evaluuje, že ako by on konal v tom nejakom, v tej situácii, ktorej sa oni na, vyskytli. A ja neviem, či by som bola takáto, taká silná, ako sú oni. Čiže, hej. A zažila si aj na Ukrajine taký pocit nejakého strachu, nebezpečenstva? My sme neboli v nejakom vyhrotenom prostredí, že počula si v noci mám náhradné zvuky, že sme proste mali tam prestrelku. Ja už som sa naučila rozpoznávať niektoré tie zbranie. Neviem, proste, že už človek sa to tak, no, už to počul párkrát. A bolo mi to, že nepríjemné, ale to nebolo, že teraz... Ja nie ten typ novinárky, ktorý by sa akože hnal na nejakú línu. Ja som to zažila a nebavím sa pozerať na mŕtvych ľudí. Akože je to... A na deti špeciálne, na to nemám úplne kasli, nejde mentálne, že ako to spracovať. Takže ja mám radšej, keď, keď vnímam, ako tá vojna ako ľudí mení, ale prípadne aj to, že ako v tom povojnovom prostredí to má asi, že najviac zaujíma sa, vytvára znova taká nejaká dôvera, hej? že to, to, to aj na Ukrajine bude čoskoro a je to hrozne ťažké znova tak aj s tým Ruskom, ako budú tie vzťahy vlastne vyzerať a fungovať, ale taký ten akože animálny strach som asi nemala, mm -mm. ako myslím teraz na Ukrajina, tej poslednej návšteve, to vôbec. Ale určite, akože nemať, že vôbec strach je, že desivé, hej, že to by som akože nechcela, že keby som si mohla že vypnúť, tak mm, tu je lebo ty ten strach potrebuješ, on ťa nejako vie korigovať. A bol moment, keď som zvažovala veľmi, či do toho Kieva ísť, keď nám jeden pán, my sme vlastne donesli materiál do skladu Červeného kríža v meste Vinnica a druhým sme vlastne mali pokračovať ö, do Kieva a on nám akože ukazoval, že cestu, keď sa tam dá dostať, lebo boli zavreté tie ďalšie prístupové cesty, tam ešte boli všetci Rusi. A okolo Žitomíru sa vlastne odstreloval, no, bolo tam veselo. A nám hovoril, že no dobre, ale že tam teraz strieľajú do dodávky, hej, Červeného kríža. Pozrel na tú našu charitnú dodávku s tým logom charity, že to vám ale nepomôže. Že, no. Tak by som si tak vrávala, že či to chcem tam niekde dostať do, do hlavy. Um, Jasné, ja žijem veľmi rada a nechcela by som o ten život prísť. Ale súčasne, že keď si človek vyberie tento typ práce, alebo teda, že... Ja som to bola ako dobrovoľníčka, nie ako vojnová reportérka. To je, to je akoby rozdiel, že ja nie som vojnová reportérka, ani sa za ňu nepovažujem. A mňa baví, alebo to zaujíma ten priestor Blízkeho východu a toho náboženského extrémizmu. A toto bolo, že keď viem, tak idem pomôcť. A mala som tú možnosť ísť tam, takže dobre, že mám už nejakú skúsenosť z nejakého vojnového prostredia, viem tam fungovať, tak akože idem. Ale v tom momente som premyšľala, či robím dobrú, či robím dobrú vec. Akože išli sme a nič sa nestalo našťastie, ale som si uvedomila, že mala som tam taký moment akože takého strachu, obavy možno. nebolo to asi strach, ale bola tam, že obava veľmi prítomná, že, ktorá ma donútila sa zastaviť pri tom takom plánovaní a nabraní veci do tej dodávky, že sme tam už akože riešili všetko a potom, že OK, stop, hej, že ideme či nejdeme. Teraz, že, teraz si tu všetci sadníme a si akože tie hlavy trošku upokojíme, že či to je dobrý nápad. No. Uh, ale keď sme teda pri tom strachu, tak ako si vnímaná ako odvážna žena, ktorá, ktorá sa vydá na miesta, ktoré nie sú teda zrovna bezpečné, uh, ako sa ti toto počúva? Akože počula som to viackrát, ale mne sa zdá, že keď si chceš k niečomu, akože za niečo pripísať kredity, tak to musíš akože v sebe nejako... že keď som bola nejaká vystresovaná z toho, tak tú prácu nemôžem robiť. Čiže mám asi nejaký posunutý ten level, dajme tomu... Um, tak a nemám, poviem na rovinu, že nemám úplne rada, keď niekto mi tak akože... Tak, tak, také verejné chvály a niekde na Facebooku, ja na to úplne neviem reagovať. Mne sa to zdá také, že každý z nás má nejaké dary, úplne že back to basics, hej, že, že, máme čím tej spoločnosti prispieť a toto sú moje, tak akože to robím a hotovo, že nejak to viac nemám prečo riešiť. No. Stretávaš sa s nešťastím, s drámou, s ľudskou tragédiou. Ale asi vnímaš aj to pekné, čo tam je. Ano, Takú tú, tú atmosféru. Asi by sa to bez toho nedalo robiť. Je to preto... hlboko kompenzované. Určite. Proste ako som hovorila, že tá vojna ukazuje aj tie dobré stránky ľudí. Um, Takže tak akože mm -hmm. utrasie a teraz tam vyskakujú také tie fakt akože brutálna obetavosť, Čo ja neviem. Čo v tom bežnom svete také západnej civilizácie spokojnej preregulovanej, akože nevidíme často. Takú tú, že za niekoho položiť život, že to už to je v knižkách, nie? To sa tak vynetúvka, to som čítala niekde. Ja som to videla. A teraz, keď to vidíš, tak zrazu, že fúha, že to sú tie momenty silné. Tak jednak ten človek, akože ja, ja zbožňujem skúmať človeka v rôznych situáciách a nerobí mi problém, akože aké ten človek ho iný ho označujú za veľmi zlého. Hej? Že ja som sa rozprávala s ľuďmi, ktorí proste robili veľmi, veľmi škaredé veci. A ja som to považovala za taký dar, akože mať s nimi ten čas. A možnosť, akože náhľadnúť do toho, že čo ich k tomu doviedlo. Ja si nemyslím, že ľudia sú že zlí. Proste to som niekedy čítala takú peknú myšlienku, že len si inak každý z nás saturuje svoje potreby. A niekedy fakt na úkor druhých ľudí. A potom sú z toho, že škaredé obrazy. Ale... A akože teraz, keď sa rozprávame o tom konflikte, že naozaj, čo sa deje tuto v našom, u našej blízkosti, tak ja mám takú vnútornú túžbu, že keby sa dalo, ja by som chcela byť medzi tými ruskými vojakmi že asi by som nezvládla úplne ísť s nimi naozaj do nejakého mesta a tam ruinovať tú Ukrajinu, to by som sa na to nevedela pozerať, ale že byť medzi nimi a mať tú možnosť sa spýtať, že, že čo vás sem viedlo a, a... Na tú motiváciu, hej. Presne, že a že či je hmm. zdieľaná, či to má každý nejak individualizované, či to je, že, že čo to s vami robí, že aj oni sú že ľudia a sú v nejakej situácii, sa ocitli, vidia tam kopec násilia a niektorí ho konajú a v takej nemalej miere, že... A to je teraz na tej druhej strane, hej, že aj keď si vo vojne, tak aj Ukrajinci a to sa na to, na to treba pripraviť. A na ich strane bude násilie, oni budú mučiť tých Rusov. To tak proste voľne býva. Hej, že my nie sme stávali na takéto veci ako ľudské bytosti. Proste nie sme. A teraz... Ja som písala v jednej reportáži, že <kým> sme videli... Um, akože len video, ja som nebola pri tom naživo, ale proste ako sa strieľajú ruskí vojaci do stehna, do nohy. Aby už neboli použiteľní, ako hej, keď no. je výmena zajacov, to je klasický princíp počas vojny, tak akože, aby už neboli možné, nebolo možné ich nasadiť znova. Um, a je tam veľká, veľká nenávisť. A tam tí Ukrajinci sa, než na tom smiali, ale proste... Ja som chápala tú emóciu. To neznamená, že ju schválujem, ale rozumela som tomu, lebo som videla ľudí, ktorí mali PTSD alebo ten posttraumatický syndrom ešte v Iraku a v len z toho, že oni nechceli konať to zlo, ale videli, čo sa stalo ich blízkym a potom sami sa ocitli v situácii, kedy robili veci, ktoré by, si, ktoré by v živote od seba nečakali, že budú robiť. Neviem, ja že úplne, že mučili, ale hej, že ja nie som úplne rada, alebo teda tak sa zvyknem usmievať, tak vyhlasujem o som, že toto by som ja nikdy neurobila. Mm. Hej, že toto by som... Ja som si dlho myslela, že by som nikdy nebola schopná strieľať. Um, ale potom si v situáciách, kedy, akože vidíš, ani som to našťastie nemusela robiť, ale že keď vidíš ľudí, že ten pacifizmus je to všetko, čo máme v sebe, tak niekedy proste brániš tú rodinu, brániš tých blízkych. A keď to... Hej, že sú situácie, kedy naozaj, že tá vojna si nás tak akože... tak na mizárka dosť. No. A človek niekedy robí veci, ktoré by od seba nečakal. dobrom aj zlom. A teda napriek tomuto uh, všetkému veríš v dobro človeka? Určite. Že, no. že uh -huh. dokáže aj to zlo, ktoré sa už teda akýmkoľvek spôsobom náhromadi v ňom, či ho už nejako filtruje, že dokáže to dobro prebiť? Ja hovorím vo svojej skúsenosti, teda my som to som videla v teréne, um, takže nemá na to nejaké teraz dáta, že to nechcem toto tesať niekde do toho krásneho leského stola. Proste, ak ideš príliš ďaleko od seba, ak sa odpojíš tom zle, tak je ťažko sa vrátiť. Niektorí sa nevrátia a už sa z nich stávajú také tie pololudské bytosti, že už niekedy nevieš, hej, že... Ja som toho takého človeka, bol patril k islamskému štátu a bol tak násilný, že ja už som mala pocit, že sa odpojil od svojho nejaké ľudskosti. Že, že, bol... Ako by mu z toho všetkého. Každý máme nejakú psychiku, nejakú pevnosť, nejakú... Nejak sme vyrastali. Hej, a keď si vystavený takémuto násiliu a ťa nejaká tvoja časť akože jednotky k niečomu nutí, tak sa vieš tak sa vieš aj zblázniť. No, to sú ťažké veci, ja o tom nechcem každý z nás teraz nejak spracovať tú vojnu na Ukrajine, čiže um, je to pre každého, myslím, že reálna záťaž, aj sa bojíme a žijeme v nejakom takom trošku stresujúcom teraz uh, také atmosfére. Ale um, ja si myslím, že každý z nás má, ako som aj už hovorila, je, že, že, že dobrý človek, len teda občas si tie potreby nejak riešime neúplne ideálnym spôsobom. Hovoríme ja o tých emóciách tak ako tak pre exponovanie trošku, lebo sú to naozaj extrémne situácie a nezažívame ich denne. Neotúpili trošku nejako tvoje emócie na základe tých skúseností, ktoré si, ktoré si zažila? To je zaujímavá otázka. Um, myslím si, že ako... Že keby som bola, že vojak, a teda vojačka, tak je to asi iné, tak ich musím že, výslovne, že vypínať. Ale tým, že som reportérka, vlastne ja som čo, že tie oči a uši v tom prostredí, ktoré potom akože spisujem, tak ja musím mať tú empatiu napojenú. Čiže ja ich musím prežívať v nejakom rozmere. A ja som ten typ, že keď môžem, tak idem až na hranu a chcem akože zažiť tú skúsenosť s tým človekom, aby som mohla potom čo najlepšie popísať v tom texte, v knihe, v článku, v akademickom texte, to je fuk. Ale že, že ísť až ako sa len ďaleko dá. Čiže a potom, hej, potom sú momenty, kedy mi je z toho, že Um, je to istý aj typ skúseností určite to bolo v úvode náročnejšie že je ti fyzicky zle hej, že proste sa cítiš, že zle ja kvôli tomu behávam a je to veľmi fajn hygiena, psychohygiena um, ale ja by som nechcela nikdy o lebo by som vlastne nemohla robiť tú reportérskú prácu hej, tam je trochu aj alebo také psychológie že ty sa nápeš na toho človeka, aby si A na tých zlých ľudí to je práve to, že zlých ľudí v zmysle mm. Keď som bola vo vezení v Sýrii a ja som sa rozprávala s jedným človekom vysoko postaveným, akože, ktorý bol v ISIS a ja som z neho cítila, že toto nie je OK. Hej, že mal... Um, že moja nejaká základná ľudská ľudský prístup k nemu bolo, že by som ho nenávidela za to, čo spravil. Aby som na to bola úplne, že um, bol bolo by to fér, bola by to fér emócia, ale mi tam hovoril to, čo vlastne robil, a ja som tú emociu nepocitovala, ja som len bola, ja som chcela počúvať že, a pochopiť, že čo on vlastne, čo ho k tomu viedlo. Že keby som prežívala z tej emocie, že úplne všetky tak, že veľmi naplno a veľmi tak, ako sa, no, tak, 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 tak by som vlastne nemohla tú prácu tiež robiť v zmysle, že, mm, že by som tam išla s nejakým nastavením voči nemu, že by som ním pohrdala, ale by mi to bránilo porozumieť. Čiže Áno, sú tak akoby dve cesty, hej? Že, že potrebuješ tým obetiam aj tým, že akože ja som sa stretávala s ľuďmi, ktorí boli sexuálne um, zneužívaní dlhé roky, so ženami, ktoré boli vlastne ako držané ako sexuálne otrokine. A to prvnú, keď to počúvaš, tak je to nepríjemné to počúvať. ja s nimi, keď si napojená empaticky, tak, tak potom to musíš veľmi vybehať a veľmi v tichu spracovať. A pri tých násilníkoch je to akoby opačne, že musíš tú svojú, ten pocit takého opovrhnutia, musíš ho potlačiť aby si pochopila, čo ten človek v sebe má a prečo to robí. A to je trošku teraz aj pri tých Rusoch, že my môžeme hovoriť, že Rusi sú zlí, odporní a to, čo robia, je veľmi, veľmi nefér a neľudské. A myslím si, že to aj celkom sedí v nejakom rozmere. Ale keď to budeme len kričať a nebudeme sa snažiť im rozumieť, tak nám ujde nejaký úlomok reality a tým pádom nebude celistvá, hej? že nám bude uchádzať čosi, čo ako teda, keď hovorím za novinárskú obed alebo nejakú akademickú, čo tak sa trošku akoby u mňa splýva, tak nám bude uchádzať niečo, čo potom nám bude chýbať pri uvažovaní na tom, čo sa vlastne deje dnes. Písal si dve reportáže zatiaľ z Ukrajiny. Plánuješ mm. ešte m, niečo priniesť našim čitateľom? Alebo ano. ako spracovať tieto? Určite, veci. neviem, či to bolo že úplne že posledný krát, čo som tam išla. Nemám konkrétny dátum, ale tak tá vojna žiaľ vyzerá, že bude ešte chvíľku trvať. Um, a uvidíme, uvidíme nakoľko tam budem vedieť niečo spraviť. Uh, takže Teraz by mala byť jeden text ešte, alebo reportáž tento týždeň a ďalej neviem, čo bude. To sa tak ešte vytvára ten obraz a ten plán. Tak. Ak sama si hovorila, že ťa veľmi zaujíma aj tá situácia, situácia ako keby po, po, tom, po, tom, konflikte a návrat tých, alebo obnova ako taká tých, tých vzťahov. A to odpustenie, to je tiež taká veľká téma. Na dlhú, na dlhú mm. trať, ale ja sa asi ja nechcem úplne odchádzať do tej svojej pôvodnej témy. Ja sa venujem tomu blízkom východu a to, to je akoby moja taká nejaká hlavná, um, hlavný záber. A tam je to iné. Keď máš že vnútroštátny konflikt, tak tam ten niečo ako bola. Hej, že ľudia vedľa seba žili a potom sa začali sekať mačetami a potom znova vedľa seba žili. A teraz to intermezo, ktoré bolo že brutálne krvavé, museli nejako spolu zvládnuť. Aby, všetci už pochopili, že to buď tu všetci zomrieme v tom násilí, alebo začneme, položíme tie zbranie bokom a začneme... odnova. Hrozne to je ťažké, akože odpúšťať niektoré tie veci. Ja som taká, že som to nemusela robiť, ale bez toho sa to nedá. Čiže ten Irak Síria má to svoje vnútorné uh, rozpoloženie nejaké. Toto bude, že Ukrajina versus Rusko. Čiže akoby sú to aj dva, dva národy, ktoré spolu sú síce veľmi prepojené, ale je tam tá línia tých hraníc. A hrozne držím palce, lebo myslím si, že veľmi málo stačí, aby sa ten konflikt akože rozšíril ďalej. A je trošku na nich, na Rusku a na nás, aby sme tej Ukrajine proste pomohli, aby to nešlo ďalej, lebo tá expanzia Ruska, neviem, kto z nás toto čakal, že, že toto bude hej na našich hraniciach, veľmi v, blízkej, v blízkosti, ale no, že sme možno podcenili niektoré veci. A určite opakujem, že pre mňa bolo iné pokrývať Blízky východ a iné je pokrývať konflikt na Ukrajine a agresiu. práve z toho Blízkeho východu uh, pripeluješ knihu, taký súbor reportáží. Uh, v je to štádiu? Kedy sa môžeme tešiť? Vieš, ja som dlho, ja som taký pomalý človek v tomto, že ja tie veci musím tak navnímať, pochopiť. Akože ja som to už mala napísané, že dávno. A potom som si uvedomila, že ja som pri tej knihe akoby trošku že zostarla, alebo to, ako som išla do Iraku prvýkrát a ako som tam bola teraz naposledy a čo som tam nažila a už tu mám nejaké kontakty, je to, že sa k tým textom vraciam a zistím, že to písal niekto iný. A je to hrozne zaujímavé, mm -hmm. že niektoré tie veci trošku upravujem. Um, a to je zaujímavé inak, že sa ti tak je. zmenil. Po, čím to je? Že si viac poznala tú kultúru, Určite. tú mentalitu? Aj, o tom viac viem. Aj sa mi zdá, že ten aj typ písania, aj... Neviem, ty už tam máš vzťahy, keď tam chodívaš. Že už tých ľudí máš že ľudský rád. Alebo rada. Hej, že to, v tom je to také potom, že už ich poznáš tak dobre, že potom máš tendenciu trošku ich chrániť, nejaké také intimite, že, že no súčasne hľadám, že ako to aj napísať, že koľko seba tam človek vlastne dá. Lebo ja to chcem, aby to bolo, že aby nás to učilo jednak, čo s nami robí náboženstvo, v dobrom aj v zlom. Veľmi, veľmi to je silný, silný motor, dajme tomu, energia, ktorá vie konať všeličo. A v každom náboženstve je, vie byť, akože každé náboženstvo násilné ale aj taký stred západ, akože stred toho západu a východu, ktorý som vlastne zasobnila aj ja, keď som tam bola. Ja som bola až ten západný element, ešte plus žena a teraz s tým, s tým takým východným, blízkovýchodným prostredím. Tak niektoré situácie boli veľmi veselé, niektoré veľmi tragické. A teraz, hej, že, že, ja si píšem vždy nejaké denníky, keď sa vrátim z tých ciest, lebo tam človek by sa to pamätal, ale pre takú vlastnú, a mi to pomáha tie veci spracovať rozhodne. A potom vyberám časti, ktoré akože zverejním a určite nie všetky. Lebo sú tam aj veci, ktoré aj chrániš tých ľudí, aj to svoje súkromie nejakým spôsobom. Ale súčasne, že tiež je dobré tam dať nejaký úlomok toho, lebo ja som vlastne ten človek, ktorý to reprezentuje, ten náš západ, to zmýšľanie, ktoré je v tom presnom hej, strete s tým, s tým východným zmýšľaním. Čiže je to pre mňa takým, také dielo, ktoré, na ktorom som sa strašne veľa naučila. By, by som bola veľmi rada, keby tento rok vyšlo, lebo som vlastne už nazbierala všetok ten materiál. Do toho tá Ukrajina prišla, čiže som si tam akože odbehla týmto smerom, ale nechcem si tú líniu akoby, že nechať vziať, neviem, ako to povedať krajšie. Že moja prvotná motivácia je spracovať naozaj ten Blízky východ a túto, túto knihu. A plus ja mám vlastne ešte tú akademickú nejakú svoju trasu. Takže asi toľko, že verím, že tento rok vyjde. A verím, že to ľudia že im to niečo prinesie. Taký naozaj, že keď ten reporter má byť tými uh, očami a ušami, že by som bola veľmi rada, keby sa mi to podarilo. No. Mm. Ale ja sa to snažím písať tak, aby to bolo, že uh, hoci o tom možno viem už niečo, lebo som tam bola párkrát, alebo som tam strávila nejaký čas, aby to bolo uh, vstrebateľné pre človeka, ktorý tam nikdy nebol, ani tam neplánuje ísť, alebo možno tú kultúru nemá rád, obmazne z nej strach, z časti oprávnený, hej, ale že aj pre to publikum postoja, že... Mm, Máme voči tomu islamu proste nejaké predsudky, aj, nejaké, aj, sa máme, aj sa bojíme toho náboženstva a teraz ho ukázať v tej celej farebnosti. Aj to, ako naňho proste pozerá ten bežný slovenský čitateľ, aj to, ako ho tam žije ten človek naozaj v tom Iraku. A to sú niekedy veľmi odlišné obrazy. A teraz to, stretáva, vieš, sa to tak, ako stretáva. Mm -hmm a je to, akože je to aj taká pre mňa, na hovorím, že intelektuálna výzva to napísať, tak aby som to ja sama pochopila, aby to bolo, že férové, aby som to dala do takej, akože to bolo komplexný problém, čiže spraviť to tak, aby to bolo aj súčasne napísané s ľahkosťou a vstrebateľné pre človeka, ktorý vlastne s tým nemá. Vstreb... Len dokáže človek, ten západný človek pochopiť toho človeka keď chce, Keď tak určite áno. Otázne či si to sám sebe dovolí, alebo žije v tých svojich predsudkoch, ktoré sú veľmi pevné a vedie nám vytvoriť také mantinely, ktoré akože... Ja si myslím, že to je strach, že my sa tým chránime a tým pádom že sa držíme v takej tej svojej tom šupličku. Nevi, nevidíme zo svojej bublinky, ale tam dobré. Hej. A to je také trošku naše na Slovensku, čo ja nemám rada, keď my tak akože hovoríme o veciach, ktorým úplne nerozumieme. A ešte, čo mám, čo, čo mám je v tom ironickom význame, že keď tak my hovoríme, ako by iní mali žiť. A to ma trápi, lebo to máme plné, že to je taký repelent na evangelizáciu. A to je, že fakt je to veľmi silne prítomné, ja to cítim, cítim to, ja aj viem, prečo pracujem pre postoje, lebo mňa baví vnímať aj ten náboženský rozmer v našej spoločnosti, že ako my ho prežívame, ako my prežívame naše náboženstvo, ktorým je aj kresťanstvo. Ja som sa naučila, že Blízky východ, tam sa človek narodí a dostane že meno a vieru a náboženstvo. A veľmi sa ťažko z toho vychádza. Aj si zadefinovaná aj sociálne v tom prostredí veľmi silne. A keď na žena, tak to ešte akože, to už je zabetonované. A na Slovensku máme tie možnosti viac. Máme taký slobodnejší priestor. Um, a niekedy máme sa to, aby sme sa toho, z toho tešili a mali z toho takú, že žiť ten život, že radosť, radostne a zvážne, aj ten akože kresťanský život, tak sme taký nasrdení a takí mm hnevliví. -hmm. taký A ja tak nechápem, že čo sa to deje. Hej? Že my sme takí potom, že a ty si zlý a tento je, a tento je žid a my sme takí, sme Občas mám pocit, že sme tí nositeľia pravdy a my ju tak škrtíme v rukách, namiesto toho, aby sme ju a tešili sa z toho. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem za čas. A prajem teda ešte veľa úspechov, či už tých spisovateľských. Fú, to znie som sa tak spotila chvíľu, ale zatiaľ, takže tak reportérsky, dúfam, nech sa ti darí. Ďakujem veľmi pekne.